Zavol tých policajtov, už sú tu. Prosím vás, nehovorte im, že vás sotila zo schodu. Prečo by som to nemal hovoriť? Počúvajte ma, je takých manipulátorov, ako ste vy, poznám jak staré gate. Takže si viem veľmi dobre predstaviť, čo všetko predchádzalo tomu, že vás tých schodov zhodila. Nech ide do riti. Zaplatí za to, čo urobila. Často tu vôbec sa mi o tom rozprávam. Zavolajte sa okamžite tých policajtov. Ako chcete. Pán Partel, netrápili vás v minulosti bolesti chrbtice? Čo vás to zaujíma? No tak trápili, alebo nie? Áno. No sedavé zamestnanie, a čo? No to nemáte zo sedavého zamestnania. To máte z toho, že vám na chrbtici rastie obrovský nádor. Prosím? No, z neho máte tie bolesti, ktoré by sa stupňovali a stupňovali, až kým by vás napokon postupne úplne bezbranného nezabili. Vy si som teda robíte srandu? Vyzerám ako človek, čo si robí srandu z rakoviny. Preboha, ja mám rakovinu? No. V podstate vám Helena zachránila život, pretože nebyť tohto úrazu, tak by sa na to prišlo až v márnici. Dobre. Dobre, tak to okamžite podchyťte. Nebojte sa, to my určite podchytíme. Ale budete nám musieť pomôcť. Ako? Tak, že keď sem prídu tí policajti, zachovajte sa správne. Takže, pán Partel, čo poviete na priznanie túto vašej priateľky? Je to hlúposť. Jožo! Je to hlúposť, ja som z tých schodov padol sám. Som nemotorný, odkedy ma bolí chrbát. To je nezmysel. Prečo klameš? Zrejme následok šoku. V tomto prípade. Šoku? No, šoku, kedy si mozog pamätá niektoré súvislosti úplne ináč. A ty si odkedy psychiatr? Ja nie som psychiatr, ale som doktorka a snažím sa vám pomôcť. Počkaj, to vy si tu zo mňa všetci robíte dobrý deň? Občas sa to stáva. Pozrite sa, skutok sa nestal, nemáte čo vyšetrovať. Na toto sa ja môžem. Môžeš, no. Ja ďakujem ti, ale prečo si to... Prepáč mi to, naozaj som nechcela. To je v poriadku. Naozaj sa nehnevám, je to v poriadku. Napriek všetkému, ja ťa stále milujem. Urobila by som čokoľvek, aby sme boli spolu. Čo? Viem, že si chorý. Budeš potrebovať opateru. Ja sa o teba postaram, Jožko, dobre? Dobre. Ja ťa milujem. Je to v poriadku. A ja ťa milujem. Ale veď toto nemôžete myslieť vážne. Hádam sa k nemu, nechcete potom všetkom vrátiť. Ale ja musím.